Tým sa bude volať Akadémia Petra Sagana a bude fungovať tak, že skauti po celom svete budú vyhľadávať talenty. Každý rok potom bude začiatočná exhibícia na inom mieste. Tento rok to je Izrael. Snažíme sa rozbehnúť teda nejaký projekt, v ktorom chceme pozbudiť teda aj tie menej známe krajiny v cyklistike a nech je tu nejaký rozvoj toho športu. No a vyučovať ich bude Peter Sagan. Keď má niekto záujem o nejakú radu alebo toto, tak má jazyk, môže sa opýtať. Takže keď sa niekto bude pýtať, tak nemám problém podeliť sa s mojimi skúsenosťami o niečo. Veľa to samozrejme prinesie aj slovenskej cyklistike. Toto dobre pre Slovákov aj z toho pohľadu, že aspoň dvoch Slovákov sme mohli zobrať do tohto tímu. Budú tam jazdiť 4 Izraelci, 4 Poliaci a 2 Slováci. Zo Slovákov sa ako prvý do tohto tímu dostali Malovec a Daško.